Ide sa na výlet do chránenej oblasti na Devínsku kobylu. Psa nechajte doma alebo na vodítku. Aj ratlík je totiž predátor a môže vyplašiť zver, ktorá padne zo skaly, po prípade nejakú susedu, ktorá sa fotí na kraji brala, ktoré voľakedy obklopovalo more a bolo to trochu dávnejšie ako včera. Zblízka si tu môžete pozrieť Sandberg, pieskovcový kopec, ktorý sa ale stále viac melní, pretože sa na nich tverajú nezbední influenceri či iní dobrodruhovia, plus aj príroda robí svoj. Práve v tomto pieskovci si svoje hniezda robia slovenské papagáje. Aj tak sa vďaka ich farebnosti hovorí včelárikovi zlatému, ktorého štebot budete počuť aj na výlete na vlne. Práve o tejto chránenej oblasti, ktorá je úplným unikátom a dostanete sa sem z Devínskej Novej Vsi, sa porozprávame so sympaťačkou Andreou Turanskou. Počujeme sa na Práve poludnie o 12:00 na vlne. No, ale si hovorila, že nepôjdeme veľmi cez les, ale máme tu také kriaky všelijaké. Aha, motýlik. Áno. V rámci tých diskusí... Posledný chudák.